Tu máme jeden obraz, ktorý nastal pri spolupráci 19 autorov, členov našej galérii. A vlastne tento obraz namaľovali v roku 2022 pri príležitosti 220 rokov od založenia Kovačice. Takže vlastne tu môžeme vidieť rôznych autorov, ako sú napríklad Jan Glózik, potom tu máme Juraja Lavroša, Štefan Varga, Anna Kotvášová, Zuzana Vereská, Marina Petríková. Tieto kohúty sú také typické pre Pavla Hajku. Potom tu máme Evu Husárikovú, napríklad Katarínu Karlečíkovú, Jana Bačúra, Jozefa Haviara, tu máme Nadu Koreňovú, potom Pavela Cicku, Pavela Povolného Juhása, tu tiež máme Jana Žolnaja, Máriu Hlavatu a myslím, že som už napočítal všetkých, ako ste si všimli. Sú to všetci Slováci, takže tu v Kovačici hlavne Slováci sú tí, ktorí tvoria, je to také typické pre túto našu dedinu. A čo teda ten obraz ako znázorňuje? Tento obraz znázorňuje Kovačicu kedysi a dnes. Máme tu tiež symbolicky znázornené Tatry, keďže nemáme tu nejaké vrchy, ale je to symbolicky tak znázornené. Potom život kedysi a tu máme aj tieto veterné mlyny súčasné, ktoré sú teraz nedávno postavené v našej obci. Takže vlastne je to moja jedinečná Kovačica, sa menuje obraz a vlastne je to interpretácia našich umelcov, ako si to oni vlastne, ako ju videli od založenia až do dnes.